Čaute, ahojte, dobré ránko, ahoj, čaute, čaute, nazdar, nazdar. Ja sa nachádzam momentálne v gyme. Normálne som šokovaný, že to bola jediná vec, za ktorú tu nechceli peniaze, pretože pred chvíľkou som bol na raňajkách a tam som si dal croissant, kávu za 10 euro a ešte som si vypýtal, že dajte mi jednu politrovku, fľašu vody, čo podľa mňa, neviem, ja som si tak všimol, že to rozdávajú pri bazéne zadarmo. Asi som bol v omyle. Ona, že 3 eurá, 2 dináre, to sú zhruba 3 eurá, alebo 2,70. Kamu, chápeš, tu zaplatíš strašnú palicu za ten hotel a očakávam proste, že tu budem mať veci proste úplne zdarma všetky. Proste tu by mala byť jedna masáž zdarma, vstup do wellnesska zdarma, fitko, neviem, som si otvoril kartou, takže možno, že prídem na recepciu večera povedia, a vidíme, že ste boli vo fitku, 30 eur. Proste včera tá večera 40 eur. Kamo, toto je, ja neviem. OK, vybral som si drahý rezort, je to moja chyba, ja som to chcel vyskúšať. Akože ja nepizdujem, že kvôli mojim peniazom, ne. To je akože jedno. Není vám to jedno, lebo proste platíte veľkú palicu za hotel a očakávate, že proste už tie vedľajšie malé služby, že tu nebudú pýtať 3 eurá na každom kroku. Toto mi vadí presne na Chorvátsku. Tam sme boli tiež v tom rezorte, tuto vám to vybehne, volal sa Valamar. A tiež sme zaplatili proste za 4 noci asi 1000 eur, proste úplne, alebo za 3, hej, za 3. Hej, 300 eur na noc to stalo. A proste prišli ste k bazénu a tam chceli ste si sadnúť do tých zakrytých postelí, takých akože VIP, hej? A oni, že od konzumácie od 50 eur tam môžete sedieť. Nič, idem zo seba vydať energiu, idem na bicyklík a pravdepodobne potom poodpovedám na Q&A na Instagrame. Mimochodom, ak ma nesledujete na Instagrame, budem strašne rád, ak ma budete sledovať na Instagrame. Som tam ako Ondrej Strenčín a pravdepodobne to premenujem, takže si pozrite aktuálny link v aktuálnom videu, nie v tomto, ak to pozeráte v budúcnosti. Inak zdravím do budúcnosti, ako čo nové? Napíšte mi do komentára, čo je nové. Napríklad teraz stále máme vojnu na Ukrajine, a vládna kríza vo veľkom štýle. Bojíme sa, čo bude o 2 roky. Či to naozaj vyhrá Fico s Pellegrinim a s nejakými extrémistami, alebo, no vlastne však, neviem, no, sme rodina, sú tiež extrémisti. Lebo ťahajú veci do extrému. Momentálne máme škandálik s billboardami. Matovič si dal spraviť billboardy, že 200 eur pre rodiny, schválené, ale nikto nič nedostal. Kolár si dal spraviť billboard o tom, že nájomné byty sú realitou, ale žiaden není. My žijeme v takej... Oni vlastne... Ja mám pocit, že my tu ako keby... A vlastne teraz ma napadlo, že vlastne to je tá metaverza, nie? Že to je to virtuálno. Že vlastne to není, ale však dáš si 3D okuliare a tam ti nastavajú domov, koľko chceš. Hotové. Však veď to všetci hovoria, že bude budúcnosť, tak o čom je tu reč, nie? Zavolal som telefón vo fitku asi pred hodkom. Snáď tam ešte bude. Hľadá mňa veľké šťastie, že tu pomer nikto nechodí do toho fitku. Osprškovaný, máme hodinku a pol do odchodu. Idem ešte sa napapať. Skúsim dneska inú reštiku ako včera, nechce sa mi dávať zase 40 eur za bufet, alebo koľko to bolo. Skúsime taliansku, možno nejakú pizzu, alebo something like that. Ja som sa do toho pustil, aj som na vás zabudol, lebo som telefonoval s kebuškom. Takéto kuriatko. A k tomu hranolky som si fukol. Snáď to vydrží do lietadla. To tak trošku nestíham diviť, že koľko je tu obrazoviek. Čakám na účet, ešte 14 minút mi funguje karta od izby, tak ako teta. Hello. Posledný pohľad na more v pozadí, bye bye. Idem sa zbaliť na izbu, neviem prečo niekedy rozprávam množné číslo o sebe. Trápne, že? Ja to myslím, že ideme akože ja s vami.
Chápete. Bye bye. Zbalený. Môžeme ísť na checkout. Som zvedavý, čo to bude za zážitok, lebo to bude komplikované, kámo. To je 300 účtov tu je. Som zvedavý, koľko to dokopy bude stať toto. Dobre, takže o 4 minútky dorazí taxík. Bola tu menšia komplikácia na recepcii, pretože mi strhli dvakrát po 250 eur z účtu, z karty a jemu to tam ukázalo, že zamietnuté a mne vo internet bankingu, že minus. Takže som prišiel o 500 eur, aj tak som musel ísť do bankomatu vyťahnuť ešte 80 dinárov, aby som to doplatil. A ten bankomat mi stiahol ešte 5 dinárov. To je viac ako... Si zober, že to je, ty vole, to je strašná pálka. To je nejakých 7% splatby. Neuveriteľné, čo sa tu deje v tejto krajine. Neviem, či sem ešte niekedy pôjdem. Asi nie. Uber práve prijíždi. Ja myslím, že to je on. Akú máš pezetku? 814 490. Bye, thank you. No, this is my car. For you? Yeah. You're welcome. Thank you, bye. Have a nice day. Hello. Good evening. Are you alone? Yes. Can I ask you something? Yeah. You can change it from credit to cash, this trip, or you didn't have? I have no cash. Nothing? No, I paid all my money on the reception because they have problem with the card. Okay. Sorry. To the airport. Okay, sure. It's only one airport here? Yes, one, okay. Only one. Queen Alia International Airport. Okay. Why you want to leave? You must stay. I don't like it here so much. Why? Everybody wants just money from me. Please don't tell anyone. Everyone. Yes, this fucking country. This hotel is you have the bad choice. Most expensive hotel I ever been. You must know, going to Kempinski. You know how much is a small beer there? You know how much? 10 GD? Yes. It's in Amman 2 GD or 3 GD. It's normal? No, 2 GD or 3 GD. Yes, I know, I've been there. This is Alibaba. Yeah, I was in Amman, I was in Petra, and 2 days here and so fucking expensive. How is transportation? By the taxi. Can I shoot you? It's okay? Yes, why not? What's your name? Mahmoud. I give you my Instagram also. Mahmoud mi hovorí, že keďže som taký nasratý z tejto krajiny jordánskej, že on mi zaplatí kávu. Tak okej. Okay. With sugar? Medium sugar. Medium. واحدة سادة واحدة وسط. Turkish. Yeah. Thank you for coffee. Cheers. Ja rýkam. Mohamed hovorí, že ešte mi aj kúpi kávu, lebo hovorí, že mám strašne rád túto tureckú ich kávu, ona je totiž, to som vám už hovoril, obsahuje takú, hello. Which one? This one. Okay. This one like we drink it in the car. A ešte hovorí, že mi to aj zaplatí, lebo tu neberú kartu. You wanna be on the video? I don't speak your language, I'm sorry. You have? Yes, this is delicious. Okay, thank you. Oh, yes, he said didn't put it the luggage you take in your plant. No, the shipping, to the shipping. You know what I mean? No. Ešte som dostal aj koláčik. Hovorí, že mám to určite okoštovať, lebo že je to strašne dobré. Musím potvrdiť. A je to veľmi dobré. Ak budete potrebovať guida, sprievodcu do Petri, k Mŕtvemu moru, hoci kde zamanú zobrať z letiska, tak dole v popise videa bude Instagram na Mohameda, je to veľmi super chalan. Teším sa. Thank you so much. Take care, bye. Thank you. Sme teda na letisku, ideme prejsť na kontrolou, čeknutý som, takže snad to nejako zvládneme, máme kopec času. Takže ešte možno niečo postriham.
purchase. Prvýkrát mi na kontrole pozerali, že či môj notebook je naozaj notebook, musel som ho naozaj zapnúť. A ten môj kamarát z toho taxíka, ten zabudol na jeden ten bob, na ten retarder na tej diaľnici. A mali sme tam tú kávičku. Takže ja som sa trošku, ale našťastie to celkom akože dobre dopadlo, mal pomerne dosť špinavé auto, chudák. No a hlavne ideme tu kúpiť nejaký tabačik do vodnej fajočky. Nejaký špeci mňam mňam. Ticho to boku. No ktorý? Double Apple, toto je veľmi dobré. Vacuola Burgery. Toto je French niečo. Je takmer 10 hodín, lietadlo meška hodinu a pol zatiaľ, to už prišli dve notifikácie o meškaní. Ja sa bojím, že príde ešte nejaká ďalšia. Odchod skoro až o pol druhej ráno. Tu budem doma už, keľko bude vstávať. Zase som išiel zaplatiť v kaviarni a neviem, čo robí mBanka dneska, ale proste zamietnutá platba. A mne to z účtu strhne mi limit, strhne mi peniaze. Zobrazí to ako nezaúčtovanú platbu, ale proste nezaplatím. Tak neviem. Dúfam teda, že to ani nezaúčtuje, lebo to ma ako nasralo. Páči sa mi tí ľudia, čo sa prostavili pre ten gate. S očakávaním, že už ich pustia, ale ešte je len 0021. Lietadlo je ešte 10 minút pred pristátím, takže neviem presne, že kam by chceli nastupovať. Ešte musia pristáť, výjsť ľudia, čo prišli z Budapešte, vyčistiť lietadlo, čo potom budeme nastupovať. O tej jednej je to veľmi akože aj tak optimistický časový údaj, ale oni už tam stojú. Prichádza lietadlo. 38 nás púšťajú do lietadla, tak neviem, či sa tí z Budapešti vypárili odtiaľ alebo čo. No, budeme čakať ešte v tuneli takých dobrých 20 minút. 10 minút neskôr. Ale to nebudeme ešte čakať, lebo však som videl, že jak ešte len vychádzajú a už polka bola v chodbe, alebo ak sa tam volá. Asi 10 minút tam riešil so mnou, že mu tam nešlo ma nájsť ako pasažiera. Normálne som už ako si hovoril, že asi si to tu predlžím, alebo čo. Proste, že passenger not found, mu to tam vypisovalo. Potom niekam zavolalo, zrazu to zázračne fungovalo. Nepochopím, prečo nás trepú cez ten mostík, keď potom to aj tak nepristavuje. Pochopím, že Wizzair asi neplatí nejaké poplatky, ale príde mi to hrozne vaše. Pol druhej. Je možno, že už pôjde. Už. Vítajte v Budapešti, 4 hodiny ráno. Som mal celkom šťastie, že som tam vyliezol medzi prvými na tú pasovku. Takže teraz rýchlo nájsť auto a frčať domov. Práve som zistil, že som už druhú voltu zlomil ten konektor v tom USB-Cčku, ako napája ten MediaMod. Takže GoPro naozaj good job pri tomto. Neuveriteľná vec, neuveriteľný fail, kámo. Druhýkrát v živote parkujem na budapešťanskom letisku a druhýkrát musím použiť, že Find My nájdi aplikáciu od Apple, lebo tam mám AirTag na kľúčoch vnútri. Absolútne netuším, kde mám auto, ľudia. OK, už si spomínam. Ale normálne ma ten AirTag vie akože super dobre naviesť.
To je akože veľmi dobrá fičurka. Ono by fungovalo aj fajn, keď by som sa Siri opýtal, že kde mám auto. Ale to je závislé na tom, že som bol pripojený s autom cez Bluetooth na nejakom mieste. Ale ja teraz poslednú dobu dosť často v aute odpájam Bluetooth, lebo mi to neprehráva hlasovky. Neviem prečo. Tak nechávam proste vypnuté, odparované Bluetooth. A ja si pamätám, že som tuto v druhom rade a doprava. Jo? Našiel som auto? Čekujte to, aký som dobrý. Už len nás kľúče od auta a bude to vyriešené. A jedeme. Aha, toto odpadlo. A jaký slávny produkt. Do píky. Nemôžem nič poriadne kúpiť na pripojenie telefónu. Prosím vás ľudia dobrí, poradte mi. Čo mám kúpiť? Ja už som zúfalý z toho. Ako drží, ale chvíľu iba. No a naša obľúbená činnosť, platenie. Tentokrát som si nekúpil vopred žiadny lístok online, pretože mi to ukázalo, že mi tam dajú zľavu 800 forintov, čo mi prišlo tak smiešné, že som sa na to vykašľal. 8800 forintov mi ukázalo, že budem platiť tu a že keď si kúpim dopredu, tak 8000 rovných. Ja som si povedal, že veľakrát sa mi stalo, že som si kúpil parkovné a potom sa niečo stalo a nešiel som. 8800 forintov je nejakých 20 eur, som to tak nejako počítal, tak som si povedal, že to je akože, no to je tak nič. To mi prišlo proste tak smiešne málo, že som si povedal, ako zoberte si, že vo Viedni, aj to sa ma aj pýtate na Instagrame, že Ondrej, minule si parkoval niekde inde. Nie, stále parkujem vo Viedni, na parkovisku normálne oficiálnom, aj keď to možno tak nevyzerá. To je vonkajšie parkovisko, ako je toto. Ježiš, ten olej ja musím vyriešiť, Panna Mária Jozefínska. Samozrejme, ako všetko, ani nákup motorového oleja sa nezdá obišlo bez komplikácií. Ja mám zapísané, že si mám kúpiť 5W30, ale tu sú ešte ďalšie 4 druhy týchto písmenok. Kulehy, kde sa len dá. Našťastie veľmi pán ochotný pumpár mi to vygooglil na internete a pozrel, ktorý ide do môjho auta. Ja čo mu veľmi pekne ďakujem túto do Budapešti. Keď tu budete, dajte si tu niečo. Ja som rozmýšľal, že aj natankujem, lebo však tu je teraz tá tankovacia turistika. Lenže vraj už ako Slovakov tu nechcú a že s našimi značkami to budeme mať ešte drahšie, alebo ako to je, Boh vie. Tak ja som si povedal, že kašlem na to. A neviem, koľko toho oleja tam asi má ísť. Asi tak primnežene. Najväčšia sranda na tom celom je, že ja mal som odloženú tú pixelu z toho oleja, aby som vedel, aký mám kúpiť, lenže ja som si tú prázdnu pixelu nechal vo dverách zadných a dal som auto do umývarky a tam bol niekto veľmi iniciatívny a samozrejme to vyhodil, lebo však prázdny obal od oleja, na čo by to komu bolo, ne? Východ slnka, ale jaký? Joj, škoda, že tá GoPročka vám z toho nedá ani 3%, ani nič, ani ňa. Sledujte to. Čekujte. Wow. To je absolútny. Čo ti mece? Wow. Škoda, že vy to tak nevidíte, jak ja, ale je to akože mega. To slnko má 4 metre na šírku. Dámy a páni, bratia a sestry, ja som úspešne, celkom slušne unavený, 7.41, prišiel domov. Ja vám veľmi krásne, úprimne a z celého srdca ďakujem za dopozeranie ďalšej série
série s názvom Jordánsko. Ak ma náhodou za túto sériu budete mať chuť pozvať na kavičku alebo sa stať proste členom tohto kanála, je to možné na platforme Ko-fi. Stane sa to, že budem mať väčšiu motiváciu točiť stále videá na tento kanál a neprestať s tým. Samozrejme, poteší ma aj like, ale určite ho dajte. Odber zvonček, komentár, ak chcete, máte chuť pomôcť tomuto kanálu trošku vzrásť, tak zdieľajte. Budem veľmi rád a budem sa za to veľmi tešiť. Ahojte, Ondrej Volker. Už som doma. Čauko. Som tu chcel včera natočiť, že ako vyzerá to spa.